Stopa. Zapichneme si kolík. Vždy vedľa ľavej nohy. Spravíme nášľap. To je toto. Takže ukladá ten nadrobno nakrájaný pamosok pod nohu a zašlapáva ho. Áno, ale teraz robíme to úplne začiatky. Áno, veď takto. Štvorec alebo kruh. Štvorec alebo kruh, dobre. Pes musí byť hladný. Môže byť unavený, trošku, ale musí byť hladný, to je podmienka. Inak to nemá význam robiť. Takže v podstate takto to zašlape do takého štvorca, hej? Od toho kolíka. To sú úplne začiatky, to je úplne šteniacko. Začína sa vtedy, keď je zvyknutý na vodítko. To znamená, že neobmedzený, keď si zvykne v 8 týždňoch na vodítko, tak toto môže robiť hocikedy, lebo pes žrať musí hocikedy. Teda stále. Stačí. A toto je dôležité. Odtiaľ taký dlhý krok preč, keď to našlape, to je jedno kruh alebo štvorec, odtiaľ veľký krok preč, aby nenarušil pach. To je všetko. Vypýtajú.